pred dvomi mesiacmi zavraždili nášho kolegu. Nemôžeme to nechať tak. Preto ešte viac pracujeme, preto sa ešte viac snažíme odhaľovať prešľapy vládnych politikov. Je ich viac než dosť. Aj kvôli Jánovi Kuciakovi nemôžeme mlčať, keď sa pokúšajú zničiť verejnoprávne médiá. Viac ako 200 novinárov preto podpísalo text, ktorý vám teraz v ich mene prečítam. My, novinári z redakcií slovenských médií, so znepokojením sledujeme súčasné dianie v RTVS, ktoré nastalo len krátko po vražde nášho kolegu Jána Kuciaka. Nové vedenie RTVS cielene šikanuje, obmedzuje a zbavuje sa dlhoročných novinárov, ktorí v posledných rokoch zásadným spôsobom prispeli k obnoveniu dôvery verejnosti vo verejnoprávne médiá. Televíziu a rozhlas normalizujú ľudia, ktorých kariéra sa viac spája s politickým marketingom a PR, ako s povolaním novinára. Ich súčasné kroky nenaznačujú, že sú schopní aspoň udržať doterajšiu dôveryhodnosť spravodajských a publicistických relácií. Vo vysielaní sa začína prejavovať cenzúra, dozvedáme sa o pokusoch pretláčať do vysielania konšpirácie alebo propagandu. Redaktori, ktorí sa proti týmto praktikám verejne ohradia, sa stávajú obeťami perzekúcie zo strany vedenia. Obraciame sa menovite na tých, ktorí sú pred verejnosťou zodpovední za inštitúciu, ktorej majú slúžiť. Jaroslav Rezník. Bahram Čugurian. Hanna Lyons. A Petra Stanomaťašovská. RTVS je verejnoprávna inštitúcia. Je financovaná z koncesionárskych poplatkov. Nepatrí žiadnej vláde ani politickej strane. Patrí verejnosti. RTVS je inštitúcia, ktorú by ste mali byť schopní prevádzkovať dôveryhodným spôsobom bez každodenných škandálov. Má slúžiť verejnosti, ktorá vás platí, nie politickej moci, ktorá sa už 2 mesiace po vražde Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej pokúša umlčať našich kolegov. Označovanie novinárov za nepriateľov z nás robí potenciálne terče ďalšieho násilia a ospravedlňuje prípadné ďalšie útoky na žurnalistov. Slobodné médiá sú základným nástrojom verejnej kontroly. Umlčanie novinárov a ich nahradenie poslušnými propagandistami je prvým krokom pri zavádzaní diktatúr a totalitných režimov. Ten, kto sa snaží umlčať médiá, siaha v prvom rade na právo verejnosti vedieť, čo sa v krajine deje. My to tak nenecháme, to vám sľubujeme.